Čaute, zdravím s Badom v 4. vlku. Aby som tu aj Dangera, ktorý leží na zemi. Počkajte, ukážem vám ho. Toto je, neviem či ožratý. Toto video točíme po 3. krát, lebo sama kamera je proste úžasná. Áno, je perfektná. Určite. Takže prvá vec, ktorú o mne neviete. Hej, počkaj, ak skoro začínaš, nie? Musí prísť expert proste. No, takže toto video točíme fakt po dlhšej dobe, prestaň. Teraz je moja scéna. Toto video točíme po dlhšej dobe, pretože fakt sme nevedeli, čo máme natáčať, hej. Bolo to týždeň a pol, keď dobre viem. Nebolo to týždeň a pol. Bolo to týždeň a pol. No a proste fakt sme nevedeli, čo máme natáčať, tak Danger, ja som Danger, Badan vymyslel, ticho, ty ak sme to točili po druhý krát, si sa taký som pomýlil. No tak proste Badan vymyslel, že budeme točiť 10 vecí, ktoré o nás neviete. No ja som povedal, že to je asi, no že to je skore na to, keď máme jedného odoberateľa. Lebo nie sme nejako super slavní. Ďakujeme, proste, je najlepší človek a proste on vie, čo je dobre, vie, kto sme a ten, čo nevie, čo je dobre, proste, tak nie, ten, kto nás nepozerá, nevie, čo je dobre. Proste, super človek, peace. I love you, forever. Takže 10 vecí, ktoré o nás neviete. Začína prvý Badam. Takže prvá vec, ktorú o mne neviete, je to, že sa volám Samo Rohaľ. A to je asi prvá vec všetko. Takže ide prvá vec. Prvá vec u mňa, volám sa Tomáš Babej a však vidno ma, ne? Takže prvá vec u mňa, volám sa Tomáš Babej a ako veľmi dobre viete, tak prezývku pod youtuberským menom mám Danger 2! Takže druhá vec, ktorú o mne neviete, je moje obľúbené jedlo, sú lievance s nutelou. To je s nutelou. Takže druhá vec... To je s nutelou. Druhá vec, ktorú možno, čo o mne určite podľa mňa neviete, je to, že... Neotočí tú kameru, čo robíš? Pokoj. To je moja scéna teraz. No, ja vám poviem druhú vec a poviem vám moje obľúbené jedlo. Kuracie prsia s hranolkami, s rýžou a so zemiakmi a ešte k tomu s kečupom na hranolky, na fajne. A ešte s úžasnou zeleninkou, presne tak. Super jedlo, od ktorého sa priberá. Samo má s tým skúsenosť. Takže tretia vec, ktorú o mne neviete, je to, že moje športy, ktoré som hral, tak som reprezentujem našu školu vo florbale. Onedlho budem hrať budem aj basketbal. A sama nuda. Reprezentoval som Slavoj v hokejbale aj vo futbale. To je tretia vec a tretia vec o mne. Dobre, môžeš tu byť prvne, keď sa mňa to jedno. A tretia vec o mne. No, tak tretia vec, vo videách asi v prvom alebo v druhom sme to spomínali, že naše rodné mesto, aj doteraz aj tu bývame, je Trebišov na východe, takže Trebišov forever! Hej, východ! Takže štvrtá vec sama, no tak povedz nám svoju štvrtú úžasnú novinku. Čo? Moja obľúbená hra, ktorú som aj prvýkrát v živote hral, je Super Mario. To je moja prvá hra, ktorú... A to je obľúbená hra? Bola, ale to je moja obľúbenejšia hra, ktorú som ako prvú bavil. OK, takže štvrtá vec o mne. Tiež vám poviem hru, akože nechcem kopírovať sama, ale nech je to také, že môžete si to porovnať, hej? Takže môžete si to porovnať, že kto má aký štýl, hej? Nech je to také trochu prirodzenejšie a nech to nie je také pomotané. Takže moja obľúbená hra, a tiež bola moja... Nehral som ju akože... Nebola to moja prvá hra, na prvú hru si fakt nespomínam. Ale viem, že prvú hru, ktorá bola fakt parádna, sa mi úplne páčila a hral som ju v 7 rokoch. Možno aj neskôršie fakt, je to hra Stronghold 2, vážne, úplne super hra, fakt sa mi úplne páči. A ešte dodneska ju hram, Tretia vec? Teraz je piatá. Takže piatá vec, neviec,
vec je to, že sme susedia, ja bývam na prízemí a on na 5. poschodí. Teraz ty? To bolo... No. Dobre. Tak, piatá vec o mne, no. Bádam to mám trošku stručnejšie a musím trošku obkecavať, lebo ja som... No, ja som ja. No tak piatá vec o mne. To je v tom, že on je väčší pán ako ja. Vypani som nerevku, nerobím reklamu. Čo nerobím? No dobre, tak piatá vec o mne. Chodím na Komenského školu a môžem povedať rovno aj za teba? MRŠka je lepšia! Nemá šancu proti nám. Nie vôbec, iba že o to, že majú o 50 žiakov viac, tak to neznamená nič. O 50, však si minulo hovoril, že máte... Máme 750! Ha, máme 800! O 50, no o 50, no o 5. Kto je lepší? My sme lepší. Bitku chceš? Nie, dobre. My sme lepší v hádanej a basketbale a vy ste iba vo florbale. Co? Aj v hádanej sme dobrý. Hej, to je iba ten Robo. Ne. My sme najlepší v hádanej, sme 3-krát majstri Slovenska, a vy ste iba 2-krát majstri Slovenska vo florbale. 2-krát? Koľko ste krát? 2-krát, určite vieš, tak 2-krát. A my sme viac ako Dobre, to je úplne jedno, pri aké otázke sme skončili pri 5. Áno, takže 6. vec. Idem ja, lebo 5. som povedal, že chodím na Komenského a Samo chodí na MR Štefaníka. Takže pokračujem ja a 6. vec o mne. Chodím do 6. triedy, som úžasný. On je o rok o mňa starší. Nie som od teba o rok starší, len to je to, že ty si... O pol roku je o mne starší, ale ja som mal odklad, hej, takže ja som do školy... Ja chodím do 7. B na MR Štefanika. Aj 6. Bčkali sú najlepší, kto je... No a teraz Tčkali, teraz Ačkali chceš, kto je Bčke, proste, kto je Bčke, pís, proste pís, ste úžasní ľudia. Najlepšie. Presne, najlepšie. No a teraz Ačkali, Tčkali a Dčkali nás hejtujú pod videom. Nevadí, Bčkali izbe. Aj sú najlepší. Takže 7. vec, ktorú o nás neviete, je tá, že... Teraz ďakuje 6. Áno, že mám 2 súrodencov, jednu sestru, ktorá je štvrtačka, volá sa Vikina a 4-ročného brata, ktorý sa volá Matúš. Tomáš, ideš. No, takže 7. otázka o mne. Mám trošku pestrejšiu rodinu, áno. Ja som predposledný, moja sestra... Prestaň. Moja najmladšia sestra sa volá Veronika. Potom idem ja, hej, sa volám Tomáš, samozrejme, proste úžasne začom. Potom ide moja druhá, mám 3 sestry, potom ide moja druhá sestra, volá sa Maria, ale my ju prezývame Maja, hej. A moja najstaršia sestra sa volá Jana, moja mama sa takisto volá Jana a môj otec sa volá Robo. A moja mama sa volá Martina, môj otec sa volá Jozef. 8. vec, ktorú o nás neviete, a o mne, ktorú neviete, je tá, že moje obľúbené filmy, poviem vám 3 moje obľúbené filmy. Najprv ja, moje 3 obľúbené filmy je celá séria Rýchlo a zbesilo. Čo, ticho bude. Druhý, najlepšia séria, to sú tam 3 filmy, je Hobbit. A tretie je môj najobľúbenejší film všetkých sérií Transformers. Ide Tomáš? Jem ja, takže mám lepšie filmy. To je 8. Ja viem, takže 8. otázka, ešte až ako potom 2 otázky. Ste určite napätí, čo to bude. Takže moje obľúbené filmy. Na prvom poviem od najnižšieho. Poviem vám 3 moje obľúbené. Takže na 3. mieste sa umiestnilo The Hunger Games, hej. Tiež úžasný film, prosím. Aj to je dobrý film. Hej, neskoro hovoríš, no, na 3. rebríčku je Hunger Games. Na 2. mám takisto Transformers, lebo to je proste super film. A na 1. rebríčku sa umiestnil Hobbit, bitka 5 armád, úžasný film takisto. Čo sa smeješ? 9. vec, ktorú nás neviete, je tá, že bývame v tej, podľa mňa, najlepšej oblasti Trebišova a je to juh! Je tu najlepší, sme tu normálne, že gang, že gay! Normálne, že Grove Street. Ja to zase, no vlastne. Sme 12, to nevadí, ale sme lepší ako Sever
a sme lepší ako aj celý Trebišov. Ja v tom videu vidím také dislikey, že až normálne z Trebišova nás do severu, z východu a do západu prídu nás všetci zbiť. Ja to fakt tak vidím. Oboje vec. Aj oni sú super ľudia, ale juh. Forever. No takže, 9. vec o mne. Takže by som vám povedal. Poviem vám moju výšku. Moja približná výška je 162 cm. Plus minus. Samo poď ty povedať svoju výšku. On je asi 10. vec, ktorú mne neviete, mám výšku o 1 cm vyššiu. Áno, presne tak. Mám 163 cm. Môžete si to porovnať, kľudne. Mám 160 cm, ale mám 162 cm. Čo... Ale nehovoríme, že to je naša presná výška, hej, plus minus, lebo ja som sa naposledy meral, keď som mal 160, ale som zase vyrastol, tak plus centiaky nejaké som dal. Áno, a ja. Takže ešte mám 10. vec. Áno. 10. vec, no. Ktorú by som dal poslednú 10. vec, no tak. To už 100%... A ešte ku dnešnému dnu vám povieme ešte jednu novinku. 10. vec je to, Samo poď sem, odlož to. No, takže môj najlepší kamoš je Samo. Tento úžasný, o 1 cm vyšší chlapec ako ja. Môj najobľúbenejší kamoš. Úžasný. No, a toto bolo ku dnešnému videu všetko, možno bolo také trošku nezáživnejšie, hej, ale podľa mňa bolo celkom dobré. No. A prestaň. A BTV poviem vám dneska ešte jednu novinku. Ten tu rezal doma bočík a porezal sa až do mesa, lebo to je fakt inteligent. Ječko, vybačuj to, čo bolo. To nevšímajte si. Takže dúfame, že sa vám to video páčilo. Presne, tak dúfame, že sa vám to video páčilo. Keď sa vám to páčilo, dajte like, keď sa vám niečo napísalo, dajte dislike a okomentujte to. A k dnešnému videu to bolo všetko. Dúfame, že sa vidíme už o pár dní a uvidíme sa s novým videom. Takže zatiaľ sa majte. Dovidenia.